Čaute ľudia, vítam vás u nového videa. No a keby ste ma až teraz počuli, no tak to asi bolo kvôli môjmu mikrofónu, prečo ma nebolo počuť. Takže tak. A dneska to bude posledný pád hrania rankedov. A prečo? Lebo teraz idem do Najmandu. Neviem sa... Proste ja som si vybral toto najhoršie asi, či? OK. Nebudeme kecať o tom. OK. Tu si berem surča. A som skúšal tú taktiku, že zadarmo 35 rang na surča. Čo proste máte... Neviem. Ja vám potom ukážem to, ne? Tak to máme prehnuté asi. Prečo je naštatená Dina? Shit! Proste môžeme ukázať tomu Spikeovi. Proste mu môžeme ukázať dole. Kurník! Ne! Nechaj mne. Zlý brok. Bože, ten Spike ani nevie dať dole Edgara. Neboj sa, Dina, som s tebou. Som na tvojej strane. Jak dostal ten Edgar? Má vôbec gadžetov tam, brok? Proste keď tu budem campiť, no to nic sa mi nestane, bo i tak ma nebudem môcť hitnúť cez stenu. Ne? Kurník? Ne. Toto nemôže sa stávať. Toto sa nemôže stávať. Asi som to nemal ukazovať. Shut up! Za mňa som to asi nemal ukazovať im. Dislike. Sorry, Edgar, keď som ti zabral tvoju povahu. Shit. No, sklik je fakt. No tak to už máme prehráte, no. OK, prehrali sme a som vrieskal dosť do vankúša. A teraz, keď nám dajú gól, no to budeme mŕtvi. Ten bow je stupid. No a výborne, sme späť v Golden 2. Wow. A ľudia, ešte pred chvíľkou som otvoril Legendary Starterov a mi padol krásny burger Lucky. Aha, teraz on bude... Aha, už nemôže ísť späť, takže musí si vybrať. Ty vole, on je goated. Jeden search. To ten zvuk až tak ide, že... Boom. Chudák Edgar.
Neviem, čo to teraz je. Som si zahrial moju ruku. OK, zdrhajme. Zdrhajme. Dozadu. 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 Ja nedokážem ani dať jeden kill. No konečne som dal kill reálne. Jej, gol 3. Nechápem, prečo som to ani urobil tak. To nesmie, Ježiš. Práve tých brawlerov, čo som si chcel zobrať. Ja neviem, koho si mám zobrať. Nie, Dynamajka si zoberám. Don't ask me how I did it, I just did it. Ako fakt. Kde? Keď mi bude ukazovať palec dole, ja mu rozbijem. Možno reálne on sa bude štvať na mňa, keď on je pí. Proste som ho odpálil. Bože, reálne mu treba ukazovať dole palec. Ľudia, keď ho nájdete niekedy v kole, mu ukazujete stále dole palec ako ten Edgar, čo teraz vyhral proti mne. Mu tak ukazujte, hej, buďte frajeri. Ako nie na to, že je taký zlý, ale to celá polzvinutá. Viete, reálne spamovacie Edgary. Ja si teraz stopnem video na chvíľku. Konečne sme vyhrali. A ešte asi 3 hry ďalej. Teraz treba. Reálne nemal nikoho iného než Edgara. Hej, proste tam bude ukazovať palec dole, keď my prehrajeme gól nemu. Ľudia, konečne som získal Diamond. Asi po hodine rageu. Prosím, dačo dobre. Prosím, len dačo dobre. Toto som robil za 1 hodinu. OK, čaute.